Predseda Trenčianskeho samozprávneho kraja postupne prešiel všetky strediska správy ciest v celom kraji. Naozaj správa ciest je pripravená na túto zimnú údržbu, či už je to po tej ľudskej stránke, čiže dostatok zamestnancov, kvalifikovaných zamestnancov, ktorí poznajú všetky tieto cesty, aj tie nebezpečné úseky, ktoré, ktoré v každom okrese sú nejaké. A samozrejme aj tá technika je pripravená na túto zimnú údržbu. Cestári v našom okrese sa starajú o údržbu 46 km ciest druhej triedy a 136 km ciest tretej triedy. Stredisko v Prievidzi má zriadenú stálu, nepretržitú dispečersko-spravodajskú službu, ktorá sleduje aj aktuálny stav počasia. Podľa schváleného operačného plánu je povinnosť výjazdu vozidiel do terénu do 30 minút od nahlásenia udalosti. Z tých 30 minút je z dôvodu toho, že samozrejme je potrebné naložiť materiál taký, aký je pre tú konkrétnu situáciu, sa vyžaduje. Všetky vozidlá sú vybavené systémom GPS a počas výkonu monitorované. Teda dispečer si ich odsleduje, má to niekoľko výhod. Jedna z tých výhod je operatívne, čo si môže presúvať alebo vidí na tom monitore každý ten jeden posýpač, vidí jeho rýchlosť, vie, či sype, či orie. Dôkladne monitorované sú rizikové oblasti. V našom okrese sú to horské priechody Kľak a Homolka. Na Kľaku je počas zimy obmedzená kamionová doprava. Samozrejme, tam by som povedal, je tých výjazdov viacej z titulu toho, že teda jednak to počasie je tam úplne iné ako poviem tu, prijevíci konkrétne. Celý kraj má na zimnú údržbu pripravených 70 sypačov, nakladaciu techniku, 6600 tón chemického posypového materiálu a 20 000 tón inertného materiálu. Podľa potreby sa do údržby môže zapojiť 320 zamestnancov. Zabezpečenie zimnej údržby je náročné aj z finančného hľadiska. V priemere z rozpočtu kraja odkrojí od 2,8 do 3,2 milióna eur ročne. Minulý rok sa tá zima predlžila a vždy tie ten Naklady boli, boli väčšie. Ja dúfam, že, že aspoň tento rok na, na tej zimnej údržbe sa niečo ušetrí, uvidíme, aké bude to počasie. Potrebná je modernizácia strojového parku. V Lani TSK investovalo do nákupu šiestich nových sypačov. Tie musí splácať ešte do augusta tohto roka mesačnou splátkou 100 tisíc eur. Uvidíme, čo sa bude dať tých najbližších rokov robiť. Samozrejme záleží to od voľných finančných prostriedkov, ktoré sa kraj bude mať. Pracovná návšteva predsedu TSK v strediskách správy ciest nebola posledná. Plánuje v nich pokračovať. Okrem toho chce postupne navštíviť aj ostatné organizácie v zriadovateľskej pôsobnosti samozprávneho kraja. Treba sa naozaj presvedčiť na mieste, čo tieto jednotlivé zložky, ktoré sú podriadenosti samozprávneho kraja naozaj potrebujú, čo ich trápi a podľa toho sa aj rozhodovať.